Super, super. A už by to malo ísť všetko. Takže než to všetko nabehne. Zdenko, víta, ja som rád, že pri tom tvojom nasadení pracovnom si si našiel konečne čas, že nám to vyšlo. A vidím, že vyšlo nám to síce zase tak, že si v aute, ale vôbec to nevadí. Ja sa naozaj teším, že si tu. Vítaj, vítaj, vítaj. Ďakujem, ahojte, ahojte. Áno, tentokrát to vyšlo tak, že zase v aute, alebo teda sa presúvam z miesta A do miesta B, ale našiel som si na toto čas, takže poďme na to. Super, takže aby som predstavil dnešného hostia v krátkosti, je to Zdenko Suta na pozícii senior manažer, je to partner našej skvelej Inušky Semiglazovej, ktorú asi netreba extra predstavovať. No a toto všetko vzniklo tak, že sme sa rozprávali, my dvaja, a bavili sme sa o tom, že jak je to teraz už u nich family business, ale nebolo to tak vždy. A jak je dôležité proste aj tí partneri, aby vedeli o tom, čo ten druhý robí a tak ďalej a tak ďalej. No, tá debata bola perfektná, až ma napadlo, hovorím, kurni, čo sa toto by sme mohli dať aj troška do eteru povedať ľuďom, lebo verím tomu, že viacerí sa s týmto stretávajú. Takže Zdenko, keby si o tomto mohol povedať, aké boli tie tvoje začiatky, kedy si ty začal vôbec, hej, asi úplne od začiatku, keďže aj Inuška začala. A jak to u teba bol ten proces? Lebo viem, že ty si mal svoje veci, krásne veci robíš, nábytok taký, čo je jedinečný a tak ďalej, alebo teda nielen nábytok, ale v tej sfére. Ale dávam tebe slovo, povedz nám ty troška o tom, nech sa ti páči. No tak ďakujem. No tak od začiatku, dobre, no tak, ako, tak najprv bola nejaká tá bunka, potom dinosaury, jedno z druhých, ale nie, srandujem. No... V podstate k tomuto ja som sa dostal alebo celkovo k dual life-u v podstate vďaka nášmu synovi, ktorý ešte nebol narodený vtedy, kedy som vedel, že proste Inka, ak bude na materskej, tak neobsedí doma, takže to by bolo také, že akože dobre, mne sa veci rozbiehali, moje nábytky, dekorácie recyklované, originálne kúsky, ale proste vedel som, že potrebuje aj niečo Inka robiť, lebo ona je typ človeka, ktorý fakt neobsedí, čo je úžasné. A viem, že by sa nudila na tej materskej, aj keby sa nenudila, ale potrebovalo by ešte niečo k tomu. Takže v podstate vtedy ešte malý nebol na svete, a sme sa rozprávali, že čo ju bavilo a tak. A v podstate povedala, že tá predošlá firma, v ktorej robila, myslím, že tento príbeh poznáte. Takže iba v rýchlosti ozvala sa svojmu biznis parťakovi, Alexovi Kazulinovi, a ten vlastne hľadal, respektive spolu hľadali skoro rok. No a taká prvá myšlienka, ako reálne ja som si myslel, že to bude tak, že OK, ja mám svoj biznis, svoje nábytky, svoje dekorácie a už nejaké svoje stále zákazky každý rok alebo stálych klientov a Inka bude mať svoj biznis, ale reálne prvé stretnutie, čo sa týka Dual Life-u v Poľsku, v Lodži, bolo tuším 28. januára a to mal vtedy malý, mal akurát 7 týždňov. A to ešte aj Alex Kazulin povedal vtedy, že však nechoďte, však malý, je zima, nemáte akože v úvodzovkách ani poriadne auto a tak, predsa len je to 600 kilometrov a tak. A mne vtedy napadlo taká tá prvotná myšlienka, lebo ja som vždycky som veľmi, veľmi rád podporoval ľudí v tom, čo ich bavilo, alebo v tom, v čom videli ten potenciál. Ja som bol v tomto taký, alebo teda som v tomto taký, nechcem povedať, že naivný, ale... Keď sa mi páči nejaký projekt, tak veľmi rád ho podporím, akokoľvek, či už psychicky, fyzicky, finančne, alebo proste nejak materiálne, alebo technická podpora, alebo niečo takéto. A videl som, že tuto bolo vlastne veľa okolo toho dual life-u a veci, ktoré mi tak ako keby energeticky sedeli, tie informácie, čo sme dostali, zatiaľ boli iba v polštine a bolo to také, že vtedy bolo na trhu v podstate dennosť a nejaké tie základné produkty, ani zďaleka nie toľko produktov, čo je teraz. A vtedy, keď vlastne Alex povedal, že je tento event v Lodži, tak povedal, že potom, že ďalší až tuším v apríli. A ja som vtedy povedal, že a prečo nie, však poďme, spravme si rodinný výlet. To som bol stále v tom, že toto je čisto inkým biznis a ja mám svoje. A hovorím, spravme si rodinný výlet, vyrazíme v piatok, event je v sobotu a v nedeľu v kľude sa vrátime domov. No tak v podstate takto sme to aj spravili, že v piatok ráno sme vyrazili a odvtedy, a vrátili sme sa v nedeľu večer alebo v noci, a odvtedy v podstate chodíme na každý jeden event, respektíve bol som tak, že
na každom jednom evente, či to bolo BDS alebo LDS, či v Čestochove, a posledné BDS-ko bolo myslím v Krakove, ešte pred týmto, pred touto celou situáciou alebo pred touto celosvetovou situáciou. Takže v podstate na každom evente sme boli spolu. A aj keď teraz naposledy, čo boli Glivice, tak ja tvrdím, že po skoro 5 rokoch je to vlastne môj prvý event, ktorý, na ktorom som bol. Reálne, že som bol vnútri, lebo vždycky to bolo tak, že vlastne ja som bol s malým a tam som sa, v tej Čestochovej som sa s ním motal po tej hale, už keď sa naučil chodiť, alebo tak v podstate to bola hala, čiže tam boli rôzne telocvičenia, tak, čiže ja som mal milión hračiek, milión vecí v aute, zmyslel, že lopty, tak sme si pol dňa kopali loptu, potom sme tam chodili po okolí a tak. Takže ja som bol viac menej tak, že bol som na evente, ale vlastne nebol, že nebol som vnútri, bol som vonku a reálne, keď bol obed, tak sme si dali spolu obed, Inka tam vtedy ešte aj tlmočila, prípadne vystupovala, dokonca jedno LDS, trojdňový event, dokonca aj moderovala v polštine, čo ako veľký klobúk dole predo mnou, takže reálne táto žena ma každým dňom prekvapuje, že čo dokáže dať zo seba a keď si človek myslí, že už sa nedá, no tak ona dá ešte o 150% viacej, takže to aj toto je pre mňa veľmi veľká inšpirácia. No ale hovorím, na eventoch som bol, ale vlastne nebol. Ale viem, čo som tam videl, viem, čo som tam zažil a viem, že aj vďaka tým eventom tejto firme ako Duo Life verím stále viac a viac. Takže myslím si, že je veľmi dôležité byť takto na eventoch. Jasné. Neviem, jasné. Že či... Ako, každopádne, vždycky sme to... Ja tým, že som nebol na eventoch, akože vo vnútri, a boli tam, dajme tomu, partneri nejakých našich kamošov alebo biznis parťakov, tak som sa ich vždycky, keď bola nejaká prestávka, tak vždycky som všetky z toho pohovoril, no čo, jak bolo, čo ste riešili, čo sa riešilo, jak sa páčilo a tak, takže v podstate mal som tie informácie, ale nebol som tam. Ale bol som tam ako podpora. Zdenko, super, chvílinku len. Priatelia, keď nás pozeráte, dole je také tlačítko zdieľať. Keď sa vám páči to, čo sa tu bavíme a myslíte si, že by sa to mohol dozvedieť ešte niekto z vašich známych kolegov a tak ďalej, dajte zdieľať kľudne, nech sa to dozvedia. Prípadne nám napíšte, či pozeráte naživo teraz alebo zo záznamu. A ak budete mať nejaké otázky, nebojte sa napísať, možno nie teraz hneď, ale po skončení určite na každú otázku vám zodpovie, či ja alebo Zdenko priamo. Takže Zdenko, super, to je dobre, že si to povedal, lebo áno, ja si to presne pamätám, keď vždy si tak odbiehal s malým občas dnu a potom zase mal si tú výhodu, že si tam mohol pofotiť z hora, čiže mal si tam iné možnosti zase, ale nebolo to ono, áno, presne tak, jak ty hovoríš, ale bol si v tom dianí, takže videl si ten pohľad na to a tak ďalej. A ty si mi spomínal, že nebol si tak zo začiatku o tom presvedčený, lebo chcel si ísť to svoje, ale teraz zrazu, že máš aj troška iný pohľad. Keby si nám o tomto aj povedal a prípadne, čo ťa presvedčilo, čo bol ten spúšťač, že si si povedal, kurník, toto je to, že áno, lebo ty si aj viacerí už, čo boli podobne na tom, jak ty, že majú svoj biznis, ale nie vždy ťa vie uživiť len preto, že stalo sa napríklad COVID a tak ďalej a nie je zlé mať nejaké financie a potom si robiť tie svoje, nazvime to, čo ťa baví, koníčky, hej, že to tak otočí. Ty si to tak spomenul, nechám teraz, nech to povieš ti svojimi slovami. Dobre, tak od začiatku kvázi tvoje otázky. Čo sa týka tohto sieťového marketingu ako takého, alebo MLM-ka, alebo network marketing, alebo proste nazvieme to akokoľvek, tak reálne ja som sa o tom učil už na škole. Ja mám za sebou obchodnú akadémiu, strednú školu, vysokú školu som ani nechcel, lebo už na strednej som sa vlastne dozvedel, že nič, nejak sa neučím, niečo nové. A respektíve aj to, čo som sa tam naučil pred 20 rokmi, tak dneska už neplatí, alebo je to úplne nejako inak postavené zákony a vyhlášky a tak. Takže vlastne, nehovorím, že bola zbytočná tá škola, ale po škole som sa začal učiť viacej, alebo naučil som sa najviac po škole, keď som odišiel zo školy. A reálne už vtedy som mal rôzne ponuky z rôznych firiem, či to bola kozmetika, aj nejaké výživové doplnky, hlavne vtedy poistky,
vtedy fakt, že fičali poistky a nejaké investičné veci. Prípadne ešte fungovalo také, že boli nejaké, tiež to bolo nejaké MLM-ko, že zvýhodnené lístky do kina a takéto, tak to už bolo, že too much. A hovorím, na mňa to padalo z každej strany, že z každej strany som mal nejaké oslovovania, z každej strany, že poď na event, poď tam, to sa fakt, že rozprávame rok 2005-2006. A vtedy som na to tak vyslal, že začal som to, nie že hejtovať, ale ako náhle došiel niekto ďalší, že počujem, mám super ponuku, hej, takéto hrnce si ešte nevidel. No tak mňa vyslal domdlo, hovorím, otočka na päte, vymaznali z telefónu, odčadial, už som ho nepozdravil na ulici. Čiže reálne ja som bol, že asi, no by som povedal, že nepoznám väčšieho hejtera MLM-u, ako som ja. A dokonca sa tým píše aj Inka, že, alebo teda to hovorí o mne, že áno, ja som bol, už nie som, veľký hejter MLM-u, ale ani nie tak hejter MLM-u, lebo ten systém tým, že fungujúci od 50. rokov, niekedy v 55. to bolo, myslím, celé vymyslené toto, tak ani nie tak hejter toho systému, ale skôr toho prístupu. Presne to, že dojdeš na event, sám to poznáš, ak sám si robil aj nejaké tie financie alebo teda investičné veci a poistky. Takéto, mňa vždycky vytáčalo takéto hypovanie, že proste postavím sa teraz na pódium a všetci ruky hore a pustilo sa Tina Turner, Simply the Best a proste a všetci, nikto nevidel, čo sa deje, ale všetci sme boli tí najlepší a nikto lepší nebol a reálne, čo viem, tak nikto tam nejak, nehovorím, že nezarábal, ale proste bolo to také pre mňa to bolo také, že som tomu neveril, že konkrétne nehovorím, že tej firme, ale že proste tomu celému som neveril. Hovorím, systém funguje všetko, hovorím, prečo robia z toho takúto šaškárnu, hej. Čiže to bolo také, že no go pre mňa, no ale hovorím, keď sme sa rozprávali s Inkou, že OK, že čo by chcela robiť a mala tam teda že nejaké skúsenosti z minulosti alebo z predošlého obdobia, tak ja hovorím, že dobre, OK, ja hovorím, ja som bol vždycky podporovateľ všetkých, že koho čo baví, nech proste ide do toho. A keď toto Inku bavilo, hovorím si, OK, tak choď do toho, hovorím, máš moju najväčšiu podporu vo všetkom, a či už je to, ja neviem, časová podpora, alebo nejaká finančná, alebo v podstate zdieľame nejak spolu, nejaký spoločný budžet, alebo niečo takéto, alebo proste čokoľvek, tak som veľmi za, že proste veľmi rád to podporím. No a reálne, keď sme išli prvýkrát do toho lodžu, tak mal som také trošku, že no, OK, ďalší event, kde to proste bude, kde budú vybuchovať prskavky a kde budú ohne a zase Simply the Best a tieto songy. Ale keď sme tam došli, tak vlastne ten event sa konal v sobotu, my sme došli v piatok večer a reálne som z toho zachytil trošku, lebo v podstate som sa snažil čo najviac, aby Inka bola vnútri v tej miestnosti alebo v tej sále. Ale keď som videl tých ľudí, že úplne inak energeticky nastavení, akože dneska sme už v takej dobe, že človek cíti tú energiu z druhého človeka, hej, že keď je, dajme tomu, smutný, keď je veselý, keď je naštvaný, hej, že proste už to vieme nejako rozoznať, tak vlastne každý jeden, čo vyšiel z tej miestnosti, tak to nebolo taký tí kravatkový, oblekový chalani 20-roční, ktorí boli proste nahajpovaní s kufríkami, ale boli to normálni ľudia, niektorí tam boli proste, že rifle, tričko, minimálne oblekov a všetci boli takí, že fakt, že z nich išla taká dobrá energia. A nebolo to také, aj som čakal, že tam bude nejaký veľký hype a milión mažoretiek a neviem čo všetko k tomu a trblietky a konfety. Nie, toto tam nebolo a bolo to také, že reálne. Hovorím, OK, hovorím, tak tento event sa mi celkom páči, ale aj tak si idem robiť ja svoje, hej. No a potom došiel ďalší event, kde v podstate chcel som tam ísť, že proste spoznať to viacej, či už tých ľudí, alebo majiteľov, dokonca aj majiteľov v podstate poznáme, alebo tým, že sme boli tak v relatívne v začiatkoch celkovo Duolife. Duolife má dneska 8 rokov, na Slovensku je 5 rokov, čiže to bola viac menej, že trojročná firma vtedy, takže dokonca 2,5-ročná, alebo nejak takto vychádzalo, takže bola to mladá firma, čiže mali sme dosah, alebo by som povedal, že ísť bližšie. No a hovorím, a každým ďalším eventom, jak som spoznával týchto ľudí a celé toto, tak to bolo vlastne stále o niečom inom a stále lepšie, lepšie, lepšie a mne bližšie, bližšie, bližšie. Takže asi toľko to, čo ma ešte tak veľmi že zaujalo, alebo čo sa mi veľmi páči a stále som z toho prekvapený, že vždy, keď sme sa stretli na nejakom evente, tak som ti to za každým povedal, ja to hovorím každému, lebo proste fakt sa mi to páči, že
každý jeden ten event, keď bol aj na mesačnej báze, že bol každý mesiac, tak za každým tam bol nejaký level up. Proste, či už to bolo pri registrácii, že proste, OK, kúpili sme si online lístky a došli sme na registráciu, OK, tu je pre Poliakov, tu je pre zahraničných, tu sú sluchatka, tu je toto. Došli sme ďalšíkrát, už automaticky spravíme také tie turnikety, alebo jak sa to hovorí, že proste, tie koridory, že proste, aby ľudia nestali kade tade, aby tam nebol zmetok, proste krásne systém nastavený. Za každým nové a nové banery, nové a nové fotosteny, stále niečo nové. Ale nie na úrovni, že OK, tak teraz kúpime o 100 balónov viacej, ale na úrovni, že OK, teraz sme mali balóny, tak dajme teraz dve vzducholode. Hej, že proste stále je to fakt, že taký big level up. Takže to sa mi na tom fakt, že veľmi páči. A neviem, či nerozprávam nejak dlho, alebo že či nemáš medzičasom nejakú otázku. Hovor. Kľudne ma stopni. Kto bude mať záujem, tak ten si to pozrie, tým, že to ostalo vlastne potom na Facebooku, alebo teda na nejakom sociálnom médii, takže to je v poriadku. Hovor. Jasne. No a teraz by som možno prešiel k tomu takému najpodstatnejšiemu, alebo najhlavnejšiemu, čo bola taká moja dosť častá otázka pre mňa samého, že veľakrát som sa stretával s ľuďmi, ktorí tam boli v podstate, že sami, bez partnerov, a častokrát mi hovorí, že to je také super, že vy to máte ako family business, že vlastne, že ty si tu s Inkou a ste tu aj s malým a tak, a ten môj nechce a tá moja nechce, alebo proste, proste bolo to o tom, že častokrát sú tam ľudia, že sami, že reálne tí, čo sú doma, tí partneri, tak vlastne ani netušia, nevedia, čo ich partner, ktorý je tam v tom Polsku na tom evente, že čo vlastne robia. Takže ja som vyslaný, že každému začal rozprávať, že OK, však a prečo tu nie je? On však treba povedať, že pozri sa, poď. Našťastie dôle robíte eventy tak, že to nie je čisto iba o práci alebo čisto iba o zábave, ale nejak to prepája, čiže aj vlastne v rámci tých prestávok sú tam nejaké, proste je tam veľa networkingu, čiže vieme sa spoznať navzájom, či sú to ľudia z Polska, zo Slovenska, z Čiech, crossline, proste hociako. Toto sa mi práve tiež páči na tom dual life, že tam vlastne nikto nikoho nejak nehejtuje, že to nie je o tom, že ty si crossline, tak s tebou sa nebavím. Práve že naopak, ešte ten crossline dojde za tebou, že počuje, nechceš kafe? Že proste fakt ten dual life nastavil a celkovo a to, čo majú, že človek v centre pozornosti, tak to doslova do písmena dodržujú. No a ono, keď si zoberieš, majú to jasne aj v logu. One word, ano. One dual life. Sekundu, nestradni. Priatelia, keď sa vám to páči, dajte zdieľať Zdenka, dajte mu srdiečka alebo nejaké palčeky, pokiaľ to tak cítite. A Zdenko, ty teda pokračuj ďalej. No, takže každopádne vždycky som sa s týmito ľuďmi rozprával o tom, že alebo im nejak akože sa snažil pomôcť v tom, že ako ukázať doma, že čo sa vlastne deje v tomto dual life, lebo reálne viem si predstaviť to, že dajme tomu, že Inka by tam chodila sama a ja vlastne netuším, čo sa tam deje. Hej, ide na 3, na 4 dní do Polska a ja netuším, čo sa tam deje. Ako to teraz nie je z toho hľadiska, že potrebujem mať niečo pod kontrolou, ale v podstate zaujíma ma to, že čo sa deje, alebo že čo robí moja partnerka, alebo čo sa teda deje v našej rodine. A takže začal som s ňou takto chodiť a tam som vlastne zistil, už len to, že som spoznal tých ľudí, že som spoznal ľudí, dajme tomu typu ako teba, hej, že dobre, my sa poznáme trošku z inej akcie, ale v podstate tam sa stretávame, bývame v rovnakom meste a nevieme sa stretnúť v Bratislave, hej, ale vieme sa stretnúť v Polsku, čo je úplne úžasné, čiže je tam veľa možností, čo sa ako predstaviť svojmu partnerovi, to je jedno, či je to chlap, žena, otec, mama, rodina, kdokoľvek, ako predstaviť na takomto evente vlastne, alebo povedať na takomto evente, že o čom to vlastne je. Každopádne tiež ďalšia vec, že napríklad, čo ja takto radím ľuďom, že OK, nechce sa ti vysvetľovať po jednom, že o čom to je, zober čo najviac ľudí na event. Zober partnera, zober mamku, zober brata, zober proste všetky, zober celú rodinu a tam vlastne, tam si takto sadnete, kúpite si, ja neviem, kafe a pozeráte a je to vlastne všetko, všetko je povedané priamo na evente. Čiže aj o čom je toto podnikanie, je tam aj o produktoch, je tam aj o tom, že o nejakých tých víziách, sú tam motivačné veci, ako je napríklad Beata Kapcevič a Joana Gdanec, ktoré sú úplne že úžasné trénerky a mentorky,
u ktorých vlastne aj ja a Inka máme vlastne skončenú takú ročnú školu. Takže je tam vlastne z každého niečo a častokrát práve na týchto akciách býva aj, dajme tomu, že v sobotu večer, tak teraz budeme mať, bude tiež akože tematická žúrka, kde proste budeme prezlečenie za superhrdinou, lebo proste každý, kto je v Duel Life, je považovaný za superhrdinu, lebo proste robí niečo pre ten svet a pre to ľudstvo, že pomáha aj ostatným. A čo je za mňa úplne úžasné, sú majitelia. Sú to štyria chlapici, v podstate naši rovesníci plus minus, hej, podľa toho, koľko máme rokov, ale proste sú to štyria úžasní ľudia, ktorí sa na nič nehrajú. A sám to veľmi dobre vie, že ešte aj na tejto akcii, ktorá bude, že superhrdinovia, tak oni budú prví na pódiu, ktorí budú stáť v nejakých maskách a proste nemajú s tým absolútne problém. A takisto nemajú problém proste porozprávať sa s človekom, nemajú problém proste, fakt nemajú problém s ničím. Sú to ľudia, ktorí sú veľmi otvorení, ktorí veľmi vnímajú to, že čo znamená ten človek v centre pozornosti. A v podstate každý má nejaký taký ten osobistý prístup, alebo proste u každému majú nejaký ten prístup a hovorím, nie sú to majitelia typu, že ukážu sa na pódium, hej, všetko super, všetko fajn, vyobliekaný, navoňaný a utečú niekam do zakulisia, ale práve, že oni budú otvárať, dajme tomu, či už celý event, ako ten dvojdňový a zatvárať, alebo takisto aj tú žúrku, hej, pamätám si na poslednej žúrke presne, že oni ju spúšťali, otvárali. Jeden z majiteľov, v podstate bola tam živá kapela, tak jeden z majiteľov, to sa mi páčilo jeho vyhlásenie, že on hrá na bubnoch alebo na bicích a sa mi páčilo vyhlásenie, že vždycky chcel koncerty, ale nikdy sa k tomu nejak nemal, ale vlastne založili Duo Life a spravil si svoje publikum, svoje hľadisko, takže verím tomu, že... Duo Life Band. Áno, Duo Life Band, čiže verím tomu, že aj tentokrát bude nejaká živá kapela, hej, že proste presne jeden z majiteľov bude sedieť za bicími a bude tam bubnovať. A čiže v podstate otvárajú celý ten event a pamätám si, že presne tuším o 2. ráno končil tento event, lebo všetky nariadenia a tak, tak vlastne oni zatvárali ten event. Čiže zostali dokonca aj keď ráno o 8. alebo 9. už začínali práve na pódiu, proste na nejakých tých ďalších víziách a týchto veciach. Čiže sú to fakt, že reálni ľudia z mesa a z kosti, s ktorými nie je problém sa stretnúť, s ktorými nie je problém sa odfotiť. A hovorím, za mňa je proste také, že must be zobrať aspoň raz tých partnerov, aj keď nemáš záujem, že proste toto nie je pre mňa. Ja som najväčší hejter MLM-ka. Fakt, že najväčší, akože, tak jak som hovoril, že nie toho systému, ale toho prístupu iných firiem. To teraz nejudžujem ani nič, lebo každá firma má niečo, ale mne proste toto nevyhovovalo v tých ostatných firmách, preto som to nikdy nejak nerobil, alebo nikdy som to nejak nevyhľadával. Ale toto je presne... Toto je o niečom inom. Toto je presne ten submarketing, čiže nikoho do ničoho netlačí. A práve, že je to tam vyslané, že je to také voľné, ale by som povedal, že tak dobre podchytené, že vlastne každý to chce robiť. Jasne. Nie je to pre každého. Zdenko. Jedna vec, ťa poprosím. Určite to, čo si hovoril, perfektné. Ja mám tiež také skúsenosti, že ľudia povedali, že vďaka tomu, že je tam aj osobnostný rozvoj, si dali dokonca vzťahy do poriadku, že sa im manželstvo rozpadlo a tak ďalej. Ale vráťme sa k tomu, čo som ti dal tú otázku, lebo troška sme utiekli, že čo bolo to, ten spúšťač, keď si ty uvedomil, že áno, máš ty záľubu, ale aj u tebe sa troška ten COVID podpísal, že proste sa tam udiali veci, zrazu si nemal tie veci, ano. Čo si mal, a že teda viem, že vtedy si aj povedal, kurník, idem ja do tohoto, začal si to chápať a to bol taký impuls, ktorý hneď si mi aj správu nahrával, to si pamätám ako dnes, keby to bolo. A čo bol ten impuls u teba presne, hej, že bol to len ten COVID, alebo čo to bolo? Vraťme sa k tomuto ešte, prosím ťa. A tých impulzov v podstate bolo viacej, ako vždycky ma to nejak tak, že, lebo reálne moje tie nábytky, dekorácie, je to viac menej o tom, tým, že sú to kusové záležitosti, že to nie je nejaká sériová výroba, žiadnu fabriku za sebou nemám, ani nejakých zamestnancov, čiže je to, by som povedal, také, že umelecké, a to znamená, že proste jeden mesiac super a ďalšie 3 mesiace nemusí prísť ani koruna domov, hej, keď to takto akože by som to takto prirovnal. Čiže toto bolo také, že stále som sa tam nejak pohrával s tou myšlienkou, že OK, rieši aj ten Duo Life. A také kľúčové alebo zlomové bol práve ten COVID. To bol vlastne ten marec 2020,
A kedy to celé začalo, to bolo tuším druhý marcový týždeň, alebo nejak tak sa to akože zrazu nás vypli. Doslova do písma nás vypli. A ja si presne pamätám, že ešte aj Inke som ten prvý týždeň hovoril, že láska, počúvam, že konečne firma sa mi že rozbieha, začínajú, že pekne, pekne akože faktúry, že proste aj s brutálnym ziskom alebo proste parádnym ziskom, že začína sa to obracať k lepšiemu, že proste, že nebude to už iba o tom, že budem čakať každý mesiac, že či vystrelí, či vypáli, nevypáli, ale proste fakt ten marec som už mal tak, že pekne, pekne rozbehnutý, že v čistom som mal faktúrové akože peknú sumu a zrazu, že nič. Zrazu, že všetci, že proste, že vieš čo, sme zavretí teraz, tak ako nebudeme to teraz riešiť, posunieme to na neskôr. No, neskôr sa už neudialo, čiže reálne vtedy ja som mal nejakých 5 zákaziek za XY eur a ostala mi jedna jediná, ktorá už bola vlastne zaplatená dopredu, lebo to museli zaplatiť dopredu z nejakých dôvodov a to bolo vlastne celé. A vtedy aj malému skončila škôlka, no však vlastne všetko zavreté. My sme zostali zavretí v dvojizbovom byte v Bratislave. Sice je relatívne veľký dvojizbák, ale preto len byt. No a čo tam mal 3 roky a 4 mesiace. Čiže čo s malým živým tvorom, ktorý proste chodil do škôlky na pol dňa alebo na 3/4 dňa a popri tom ja som si mohol robiť svoje, Inka svoje. A tak výsledne to dopadlo tak, že OK, ráno sme sa zobudili, naranejkovali sme sa. Ja som malého takto zbalil, zobral, išiel som k našim do rodinného domu, kde majú dvor, záhradu, alebo proste išli sme niekam do lesa. Čiže reálne ja som bol vlastne celý deň som bol s malým niekde vonku a našťastie to nebolo pre mňa také, že Ježiš Maria, mám 3-ročné dieťa, čo s ním mám robiť? Hej, že proste aj vďaka dual life-u v podstate som sa naučil byť takým, pochválim sa, že plnohodnotným otcom. Veľmi sa mi páči, jak Inka to rozpráva, že dnešní otcovia sú častokrát jak yeti, že proste všetci o nich vedia, ale málo kto ich vidí, hej, že proste, lebo reálne to tak je, že proste ľudia, ktorí či sú podnikatelia alebo v korporáte, alebo proste bežní zamestnanci alebo klasickí zamestnanci, tak proste áno, tak to býva, že ten otec ráno sa zobudí, pozrie na svoje malé dieťa v postielke, hej, dá mu pusu, čau, vidíme sa večer, no, čiže ráno ho vidí spať, večer ho vidí spať, čiže častokrát je to tak, bohužiaľ, ale taká je doba, ale sa každý máme na výber. Ja som mal to šťastie, tú voľbu, alebo teda no, v podstate aj šťastie, že mohol som byť s tým malým fakt, že od malička, že reálne, keby som vedel ešte kojiť, tak sme úplne safe, že proste nie je problém s ničím, ale tak prebalovanie a takéto veci bez problémov u mňa, takže v podstate vedel som, čo môžem robiť s malým, alebo že čo ako mu spraviť program. Takže reálne v tom marci, tie prvé 3 týždne, kedy začal celý ten lockdown prvý, tak my sme sa s Inkou v podstate ani nevideli. To si veľmi dobre pamätá, že tam boli zoomy od rána do večera, že boli fakt, že zoomy od 9. alebo od 10. do 8. večer, do 9. večera a potom ešte vlastne po 9. Inka buď niečo prekladala, tlmočila alebo bola na nejakých zahraničných webinároch ako host pozvaná. A vtedy som videl, že samozrejme Inka v tomto, veľa ľudí práve keď sa toto udialo, tak si povedali tak, že OK, tak trošku spomalíme, uvidíme, čo bude, budeme čakať. Tu naopak, aj Inka, Piotr Gotovický, Alex Kazulín, každopádne aj ty v podstate, lebo však si tiež vytváral nejaké webové stránky a takéto veci, alebo ja neviem, Mirka Jarošová, Ivana Kičikolová, Lívia, takto všetci títo ľudia zrazu bez nejakých kvázi, ne že kompromisov, ale bez nejakých, že proste sa zhodli, ste sa zhodli na tom, že OK, teraz je ten pravý čas zamakať a reálne dual life na Slovensku a v Čechách, alebo teda dual life mimo Polska zrazu raketovo vypálil, takže ja som odpadával z toho. A dobre, bola to, že makačka, alebo stále je to makačka, ale to bol pre mňa taký kľúčový moment, že nie, že sa vykašľať na tie svoje veci, ale ešte viacej podporiť v podstate Inku nejako, či už tým, že malého budem brať alebo tak, ale reálne proste začal som chápať to, že ten dual life fakt má zmysel, že ten vlastne funguje úplne bez problémov, alebo by som povedal, že viacej možno funguje online ako offline. Lebo predsa len tie kávičky boli presne, akože kávičky boli super, hej, že človek si dal stretnutia, nabúchal si, ja neviem, 8 stretnutí na štvrtok,
raz za týždeň alebo dvakrát do týždňa, hej, len tak človek vypil 8 káv a musel sa presúvať jedno z druhým z kaviarne do kaviarne a v podstate to stálo aj, nehovorím, že veľa peňazí, ale stálo to viacej peňazí. Kdežto takto presne začali Zoomy, začali všelijaké Skypey, začali online konferencie, kde človek vedel týchto 8 ľudí pozvať o 10 ráno na 1 hodinu, na ranné kafe, na ranný čaj a po zvyšok dňa si riešiť ďalšie veci. Takže táto doba sa v podstate zrýchlila, čo zrýchlilo aj Duolife, ale reálne nikto v podstate, neviem o nikom, kto by pohorel vďaka covidu v zmysle, čo sa týka Duolife-u. Že skôr všetci narastli smerom hore, ako opačne. Kdežto v tých korporátoch alebo v tých firmách to bolo práve že naopak. Hej, že síce mali všetci home office, ale poznám veľa ľudí, ktorí sa už vlastne do práce nevrátili, lebo tá firma buď pustila priestory, v ktorých bola v prenajme, lebo však vlastne sa ich to dotklo, lebo ten nájom sa musel platiť. Takže v podstate títo trošku ako keby pohoreli alebo trošku na tom uleteli. Ale čo sa týka Duolife-u, toto bol taký spúšťač pre mňa, že áno, Duolife je to number one u nás doma a až potom si ja riešim nejaké svoje veci. Perfektne. Som rád, že si to takto povedal, lebo ja to vidím tiež aj na mojich klientov, ako veľa z nich, niektorí úplne klakli, skončili, proste to nezvládli, lebo boli odkazaní na ten offline, na to stretávanie sa, na tých klientov, na odberateľov a tak ďalej. Toto všetko skončilo a teraz čo ďalej, hej? Čiže na jednej strane je super mať takéže zadné dvierka, z ktorých neskôr sa môže stať úplne to hlavné. To je sám Tomáš Zábava, viceprezident spoločnosti, ktorý je presne prípadom toho, kde on až toľko pracoval tak veľa, že si privodil zdravotný problém. Až vtedy sa mu oči otvorili a povedal si kľudne, že páha, tak musím niečo zmeniť. A vtedy prišiel sen k nám a pochopil a teraz by nemenil, lebo vidí, má viacej času, má financie, ale tie financie si vie užiť s rodinou a tak ďalej. A toto bol vlastne, toto bol... Teba sa by tam menil by si teraz? Určite nie. Reálne nepoznám firmu alebo neviem o firme, ktorá má taký prístup k ľuďom. Fakt ten človek v centre pozornosti a tam funguje na nie 100%, tam funguje na niekoľko 100 000%, že proste tak to je, že aj keď treba nejaké stretnutie s majiteľom, či už na Zoome, alebo proste s nejakým hosťom, hovorím, napríklad Alex Kazulin je stále k dispozícii. To je také, že proste to je človek, ktorému zavolám o 3 ráno a je k dispozícii. A to isté vlastne Inka, hej, vždycky toho prvého v mesiaci máme takú, že tak. Nie, že dohodu, ale v podstate to je také, že za mňa úplne automatické, že je prvého, kedy sa vlastne robia objednávky a tak. A to je také, že proste viem, že Inka je od rána, minimálne do polnoci je hore a v podstate ja jej dávam absolútny priestor na to, aby komunikovala s ľuďmi, aby pracovala, aby pomáhala, aby riešila práve tieto objednávky. A to doslova to už aj náš malý vie, že proste... Nehovorím, že pozná kalendár, ale vie, že hovorím, vieš čo, mama teraz pracuje, hovorím, je prvého, dobre, tatínko, tak poďme sa pohrať, hej, že proste má fakt, že úplný priestor. No a reálne určite by som nemenil. Toto je také, že v podstate tým, že aj ten Duolife nezostal stať na mieste, ale napreduje dopredu a raketovo dopredu, či už je to produktami alebo nejakými ďalšími vecami, alebo možnosťami, tak v podstate určite by som nemenil. Toto by som povedal, že je taký základ a hovorím, čo sa mi na tom najviac páči, je to, že vieme to robiť ako family business. Čiže či už sú to eventy Duolife-u alebo nejaké ďalšie eventy, tak sme boli na všelijakých ako keby výletoch, dovolenkách alebo takto, tak v podstate všade vieme ísť ako rodina. A to je za mňa úplne, že asi to najviac, lebo pre mňa je tá rodina, že number one, to je také, že fakt, že pre mňa je, že top topov je rodina a ešte viacej je pre mňa to, že keď tá rodina vie byť pokope. Ja hovorím len cez víkendy, alebo len po večeroch, alebo len cez sviatky, ale kľudne kedykoľvek v stredu na obed sa proste rozhodneme, ideme, ja neviem, do Trnavy na kafe, hej, že proste vieme tam ísť ako celá rodina a to je pre mňa také, že také prvoradé. A ďalší veľký benefit toho, že robiť tento biznis spoločne
alebo robí dual life spoločne v zmysle, že OK, tak jeden to robí na 100%, druhý to robí, dajme tomu part-time, tak jak ja mám, takže mám ešte nejaké popri tom svoje, svoje projekty. Tak, ale aj tak, keď dosiahneme už nejakú tú pozíciu, že proste Inka je momentálne direktor, ja manažer, tak už vlastne máme náruk na dovolenku. To znamená, že vlastne ako direktor vieme zobrať plus jeden, čiže môžeme zobrať kohokoľvek z rodiny. Ja ako senior viem v podstate už ísť sám, čiže nemusíme doplácať za tú dovolenku a proste takéto všelijaké benefity to má. Samozrejme, ďalšie benefity, dve auta. Máme proste v rodine dve auta a je to úžasné. Je to zase mínus náklady na klasické auto, kde potrebujeme platiť poistky a servisy a zimné gumy a neviem čo. Tu reálne ja každému hovorím, že ja v podstate do toho auta tankujem iba a občas ho povysávam alebo dám ho povysávať a maximálne kúpim voľný stromček, to je celé. Proste nemusím sa starať absolútne o nič. Čiže ďalší velikánsky benefit tohto. Čiže auto síce je firemné, hej, veľa, veľa ľudí má také, že ja musím mať auto. Nemusím. Takže je to také, že ja sa teším, že nemusím vlastniť auto, že nie je niečo na mňa napísané, že nie je akože, že nemusím sa o niečo starať v zmysle, čo mi bere zase čas, ani nie tak peniaze ako čas, ktorý je, by som povedal, že v dnešnej dobe asi dôležitejší ako čokoľvek. Jasné, super. Ako Zdenko, myslím, že by sme ešte debatovali dosť dlho, ale tak čas nám uteká. Čiže ja ti chcem naozaj poďakovať za tvoje slova. Priatelia, ak sa vám páčilo niečo, odmente ho nejakým palcom hore alebo srdiečkom, alebo dajte to zdieľať, teda, keď si myslíte, že toto je niečo, čo by mohli počuť aj ďalší ľudia, či spolupracovníci alebo vaši známi kamaráti, ktorí teraz to potrebujú počuť, hlavne v tejto dobe, hľadajú nejakú zmenu, či už finančnú, zdravotnú, lebo veľa ľudí sa pridávalo, ja som bol jeden z tých, bol čisto zdravotne, hej, ja som to ani neplánoval niečo takéto robiť zo začiatku, alebo teda možno tak 10%, ale chcel som si zdravie dať dokopy a zbavil som sa alergie po vyše 20 rokov a keď som videl, jak to funguje, jak ľudia si pomáhajú, hovorím, toto je niečo, čo treba šíriť ďalej, je to niečo, čo určite chcem robiť, lebo to má zmysel. Má to srdce, proste má to myšlienku, naozaj to pomáha. Konečne je to nejaký produkt, za ktorý viem dať ruku do ohňa, čo málo ktoré firme, hej. Ľudia hovoria, áno, je to také a ani to nefunguje. Čiže dajte mu ten palec, prosím, napíšte mu niečo, keď sa chcete aj opýtať, napíšte mu nejaký komentár, ja viem, že vám odpovie. Ešte raz, Zdenko, ďakujem ti krásne. Neviem, čo chceš na záver povedať ľuďom. No ja ďakujem tebe za túto možnosť, za tento priestor. A čo chcem povedať na záver, no určite predstavte svojim partnerom alebo svojej rodine, že ukážte im, že čo robíte. Najjednoduchší spôsob, ako sa to dá ukázať, ako sa dá načerpať tá energia a toto všetko je práve to, že ich zoberiete so sebou na nejaký takýto event. Ideálne do tých Glivis, ktoré proste je dvojdňový event. Je tam síce kapacita ľudí nejak obmedzená, ale čo sa týka napríklad ubytovania, tak Glivice sú na toto prispôsobené, že nie je problém s ubytovaním. A hovorím, každopádne určite zoberte svojich partnerov, ukážte im, čo robíte alebo čo chcete robiť. A verím tomu, že na minimálne 90% alebo 90% z tých, ktorých tam zoberete svojich partnerov, tak vás to ešte viacej podporia a verím tomu, že možno budú aj s vami robiť, respektíve budú tiež zapojení do dual life ako takého. Takže kľudne, teraz mi napadol hashtag, že poď so mnou, proste kľudne šerujte video, šerujte bránka, šerujte toto videjko s hashtagom poď so mnou a ja verím tomu, že veľa ľudí pôjde s vami a hovorím, či už je to partner alebo rodina, mamka, tatko, brat, hocikto. Proste ukážte im, čo je vlastne dual life a myslím, že najlepšia, najjednoduchšia možnosť, najjednoduchšia je im to ukázať v zmysle alebo teda spôsobom takým, že sadnete do auta, proste vyskladáte auto ľuďmi, pošerujete si benzín a dojdete do Glivic na 2 dní. Takže dúfam, že sa vidíme a aj v Gliviciach, keď nás uvidíte alebo keď mňa uvidíte, kľudne do mňa kopnite, zastavte ma, zakrište na mňa, môžeme sa spolu odfotiť, pokecať, čokoľvek. Budem veľmi rád. Super, Zdenko, ešte raz ďakujem, priatelia, majte sa krásne a nezabudnite hashtag pod so mnou, dúfam, že sa vidíme. Majte sa krásne. Čaute, ahojte, ďakujem krásne.